Máme tu dámu, ktorá na vlastne takúto prednášku bude mať prvýkrát pred nami. Ona sa venuje nechcem povedať dokonalému pôrodu, ale proste ľahkému pôrodu. Venuje sa takisto výžive matiek a detí. A nebudem vám o tom rozprávať ja, lebo hĺby o tom viem. Takže dovolte Silvia Tilš, nech sa páči. Tak, v prvom rade ďakujem za možnosť rozprávať na tejto úžasnej akcii, pretože téma, o ktorej budem ja hovoriť, je veľmi dôležitá, aby sa šírila medzi ľudí. Takže som rada, že tu ste, že budete počuť aj vy nejaké informácie a budete vedieť možno aj vy dopomôcť k tomu, aby sa informácie proste k rodičom dostali také aj iné, ako sa len dostanú. Takže moje meno je Silvia Tilš, ako bolo povedané, a momentálne mám projekt Zdravé rodičovstvo. Preto som hovorila, že robím vlastne všetko, čo sa týka už od prípravy na tehotenstvo. Budem vlastne hovoriť z hľadiska zdravia detí, že toto je jeden z veľmi dôležitých aspektov, vlastne už pripraviť sa ako žena, keď chcem mať bábätko. A prechádzame jednotlivými fázami, ale bude tá prednáška aj o tom, že nielen tá výživa je ten kľúč k tomu, aby sme boli zdraví, alebo aby tie naše deti boli zdravé. Lebo, jak teraz Paťa hovorila, že mám 200 zákazníckych bodov, keď sme vo februári mali na Štrbskom plese seminár, tak som mala, ja neviem, akože ešte som nemala tých 200 a vtedy som si hovorila, že ešte len začíname a stále hovorím, že ešte len začíname. Aj včera som hovorila, že proste bude expanzia a ja chcem naozaj, aby čo najviac detí, rodín, vlastne poznalo, že existujú nástroje, ktoré nám tá príroda dáva, aby sme boli zdraví. Prečo som ja vlastne sa rozhodla venovať tejto téme? Ja mám za sebou obrovský kus cesty za posledných 11 rokov. Tu si môžete potom na mojej webke prečítať, čo všetko mne sa v živote udialo, lebo to by bolo nadlho. Ale ten hlavný dôvod je, pretože ja som názoru, že každý je strojcom svojho šťastia a aj svojho zdravia. A že vlastne my máme v rukách tú moc, to naše zdravie a my môžeme vlastne ovplyvniť to, jak sa cítime my, ale hlavne tie naše deti. A ja keď pracujem s maminkami a prídu za mnou, v ideálnom prípade prídu, lebo chcú riešiť prevenciu a nechcú, aby to dieťatko ochorelo, čo ja sa naozaj snažím všade hlásať, že robme prevenciu. Ale keď prídu maminy s deťmi v dezolátnom stave, doslova v dezolátnom stave, proste ťažké alergie, ekzémy, tak niekedy nie je úplne jednoduché počúvať, čo im hovorím. A vlastne tá mama si uvedomí, že ja som toto spôsobila. Buď to, v akom stave som mala telo, buď to, v akom neharmonickom manželstve a partnerstve som žila, alebo to, jak som proste nepočúvala a nechala sa vlastne kvázi zviesť na takú tú vlnu tej nejakej tradičnej cesty. Takže ja ukazujem vlastne rodinám, ženám, mamám alebo všetkým, ktorí chcú tú cestu trošičku inak. A vlastne prvý projekt, ktorý som vytvorila pred nejakými možno 8 rokmi, sa volá Balanced Life, ako život v rovnováhe. Pretože rovnováha znamená, že mám v rovnováhe fyzické telo, ale zároveň aj psychické. Takže budem hovoriť dneska aj veľa o psychike. Ja mám za sebou veľa štúdií mimo výživy, ktorú študujem vlastne už 10 rokov. Mám veľa štúdií z hľadiska psychosomatiky, traumaterapie, traumapsychológie a mám muža, o ktorom budem hovoriť, ktorý pracuje práve v tej téme psychiky. A častokrát, keď riešim tie choré deti alebo chorých ľudí a urobíme fakt maximum preto, aby sme to telo dali do rovnováhy, tak stále to nie je dokonalé a proste sa to vrácia aj u tých detí. A mám v praxi prípady, kde až keď vlastne začali sme riešiť tú psychiku, u tých maminiek, keď sa bavíme o deťoch, lebo to všetci vieme, že zdravotný problém dieťaťa po psychickej stránke neriešime u dieťaťa do 6 rokov, ale riešime u maminky, tak až tam sme proste dostali ten kľúč. Takisto neplodnosť. Áno, veľká téma. Venujem sa téme neplodnosti. Máme páry, ktoré nemali úspešné umelé oplodnenie. Ja sama mám za sebou umelé oplodnenie, prvé dieťa, lebo som žila úplne inak. Keď som vlastne bola tehotná prvýkrát, mám za sebou teda 3 pôrody, tak som jedla také tie tradičné veci, áno, rybináčiky, maslo, tavené syry, biele rožky, mäso a zeleninu, keď som mala v šuflíku, keď som bola v Bratislave, tak väčšinou mi splesnívala, lebo som vôbec nevedela, čo mám spraviť ako s nejakou mrkvou, to bol tak ako maximum do nejakého vývaru. Nevedela som v podstate skoro nič uvariť, čo je ako tragédia. A ja teraz vlastne učím mami, ako variť zdravo, ako variť lacno, ako variť jednoducho, pretože ja hovorím, ja som úžasný teoretik, ale nie som kuchárka. A keď som vlastne viedla 7 rokov jeden veľký osvetový projekt zameraný na detskú výživu s kolegyňou, tak ona bola tá kuchárka, my sme chodili takto po Slovensku a prednášali sme, robili sme osvetu, bolo to úžasné, to bolo ešte pred koronou.
A sme boli úžasný tým, lebo ja som bola tá, čo hovorila ako a ona ukazovala ako. A teraz vlastne mám projekt už sama na seba, pretože moja cesta nie je len detská výživa a za tie roky skúsenosti a praxe viem, že máme neskutočne veľa nástrojov, ktoré keď zaradíme, tak fungujú. A preto aj vám chcem dnes niečo povedať, budem sa vás trošičku aj pýtať, lebo ma veľmi zaujíma, že aké vedomosti ľudia z oblasti toho stravovania majú. Ale v prvom rade, prečo som sa ja rozhodla pre detskú výživu alebo výživu tehotných a dojčiacich žien, čo je vlastne ten základ, tak je ten, pretože my týmto dokážeme ovplyvniť budúcnosť našich ďalších generácií. Paťa tu spomenula pôrody, ja len poviem, že než som sa začala venovať výžive pred tými 8 rokmi, tak som sa 2 roky venovala hypnopôrodom. Neviem, či tušíte, čo to je. Ja som sa k tomu dostala, keď som bola tehotná prvýkrát a mala som úžasný pôrod. A dnes tu spomeniem okrajovo, že vlastne pôrod, tehotenstvo je jeden z 3 kľúčových faktorov, ktoré vplývajú práve na to, ako to dieťatko, keď sa narodí, na tom zdravotne bude. A vlastne ja stále sprevádzam aj ženy tou cestou a prípravy na pokojný pôrod, keď si nevedela ten názov, pokojný pôrod a pripravujeme mužov na úlohu ich pôrodných partnerov. My vlastne pomáhame tým párom prehlbovať intimitu, lebo intimita vlastne, keď sa bavíme o zdraví detí, úplne by ste možno nepovedali, ale intimita v partnerstve je neskutočne dôležitá pre to, aký zdravotný stav má to dieťa. Pretože niekedy niečo nefunguje a ja môžem pred tým dieťaťom sa usmievať. Ja môžem byť proste úplne ako skvelá mama, obetavá, také tie mamy, ktoré stále nemajú na seba čas, lebo dieťa potrebuje toto, áno, alebo hovoríme im šialené biomatky, ekomatky, ktoré v jednej fáze mojej cesty som možno ja z hľadiska výživy tiež ako vychovávala a potom som si uvedomila, že to je proste hovadina. My potrebujeme, aby boli všetci v balanse. Preto hovorí môj projekt Balanced Life a potom prišiel Balanced Oil. To nevymyslíš. A jednoducho, keď toto všetko zladíme, tak to krásne funguje. No a detská výživa je úplný základ a môj sen a moja cesta je robiť veľkú osvetu. Preto mám Instagram, preto mám Facebook, kde každý deň sú príspevky na milión tém, čítanie etikiet, svet potravín, učím, vysvetľujem, dávam videorecepty, dokonca som začala viacej variť, aby som to mohla pre tie mami točiť. A plánujem videokurzy varenia, ale nebudem ich robiť ja, lebo už mám svoj tím. Ale akože ja chcem tým mamám ukázať, že keď budeme tie veci robiť inak, tak naozaj máme v rukách tú moc ovplyvniť to, jak tie naše deti sa budú mať. A Paťa to tak včera pekne povedala, že keď predávam riešenie Balanced Oil, tak je krásne tým maminkám povedať, že predstavte si, aké by to bolo, keby ste nemuseli doma tráviť na tej očierke s tým dieťaťom proste 7 týždňov v roku, alebo keby ste sa nemuseli báť, že pred dovolenkou vám dieťa ochorie. Keď sa bavíme o nejakých strachoch, tak strachy sú jeden z najnebezpečnejších programov a sila mysle, ktorú dneska len tak líznem, je vlastne o tom, že čo očakávam, to sa mi stane. Takže keď ja sa bojím, že idem na takýto víkendový seminár a moje deti prvýkrát sú bezo mňa, teda najmladšie 3,5-ročné, prvýkrát bezo mňa toľko dní a keď ja proste budem v nastavení, jak som bola pri prvom materstve, že určite to moje dieťa ochorie, tak to dieťa ochorie. A mne sa to vždycky stalo, lebo ja som chodila stále po seminároch a jak som mala ísť, tak proste decko bolo chore. Takže tá práca je neskutočná, ale keď sa to tie maminky ako pochopia aspoň základné princípy a vieme, že máme tých nástrojov veľmi veľa, jeden z nich je balančný olej, jasné, a keď mám tých nástrojov veľa, keď aj niektorý nemám úplne na 100% zvládnutý a niekde proste trošku sem tam vybočím a aj v tej stráve dám zmrzlinu, dám tortu, lebo som na oslava, nechcem dieťa stresovať, to je v pohode, pretože ja viem, že sa to vykrie inde. To je práve ten balans, že ja nemusím robiť všetko proste na 1,000,000%, ale nemôžem sa ako vykašľať, že proste tú výživu nebudem riešiť vôbec, budem dávať dieťaťu párky, šunky, mekáč a budem len mu dávať balansov. To proste nefunguje. My potrebujeme tie deti naučiť zdravému stravovaniu. Takže prečo ja som sa rozhodla vlastne robiť tú osvetu? Pretože je to alarmujúce, ale stúpa počet detí s ochoreniami autoimunitnými, alergiami, ekzémami. Ja som prišla pred 2 týždňami z Kalifornie, natáčala som o tom video, na Instagrame ho nájdete. Ja som bola úplne zhrozená, ako naše deti, musím povedať, že nie sú na tom veľmi dobré, áno, hovorím o československých deťoch. Ale čo som videla tam, boli deti 6-ročné, ktoré sedeli v kočíkoch s Coca-Colou, proste v zoo. Boli ako, naša dcéra má 3,5 a verili jej, že má 2, lebo sme chodili na listok zadara, lebo do 3 rokov je zadara.
Lebo tie ich americké deti proste sú veľké, tučné. Ale čo je úplná tragédia, tam vidíte tínedžerov, vidíte tam proste ľudí pred 30-kou, ktorí nedokážu chodiť. Oni jednoducho majú málo pohybu a my vieme, že z hľadiska imunity kostná dreň je jeden z orgánov imunity a my potrebujeme proste sa hýbať. Nielen preto, že sme na čerstvom. Ale oni vlastne výživa, tie ich stravovacie návyky, keď to sledujeme, ak fungujú, veľa jedia, fast foodové, oni musia mať omega profil úplne ako s prepáčením v prdeli. Ale napriek tomu som tam nevidela deti s exémami. Fakt ani jedno decko s exémami a keďže sme bývali na viacerých miestach, ja som sa tam s každým bavila, tak boli ľudia, ktorí povedali, že moje decko nebolo v živote choré. Ale bolo to dieťa, ktoré ich rodina žila taký ten lifestyle, že chodili veľa proste surfovať, chodili do prírody a veľa zohráva D3 vitamín. To vieme, proste D3 vitamín pre imunitný systém. Tá morská klíma, ktorá tam je, pretože to je aj taká odpoveď, že prečo decko stále má exémy, trápim sa, robím jedálničky a potom ideme k moru a zrazu akoby učalo. Ale paradoxne sa to deje, aj keď ideme na liečenie s dieťaťom, čo mám klientky, a ten jedálniček je tam na nič, áno, v tej liečebni. A tomu dieťaťu sa zlepšuje. A je to zmena prostredia, ale viete, čo to hlavne je? Tá mama je niekde, kde nemusí riešiť varenie, upratovanie, že vlastne ona len je tam s tým dieťaťom a tu sa nám napríklad ukazuje aj vplyv tej psychiky. No a keď sme došli teda do tej Ameriky a sme videli tých ľudí, tak môj Dan hovorí, že my musíme vymrieť ako národ, keď to tam videl. Je, keby ste sa presunuli u nás, že keď sa nebude nič robiť a my sa tu presunieme o 50 rokov, tak takto tu budeme ako vyzerať, že ľudia proste 40 si ide na tom vozičku, lebo náhodou by sa musel postaviť a ako by to bolo na mále. A no proste, keď vidím tie deti a vidím, čo sa deje v tejto konzumnej spoločnosti, že my keď sme boli deti, tak Termix bol vzácnosť. Teraz ja riešim 11-mesačné bábätko, ktorému kupujú Termix v kapsičke, plný cukru a hovadina a tie mami sa pýtajú, je v pohode to občas tomu dieťaťu dať? Lenže občas znamená už to, že už sa vám dieťa nikdy nevráti na čisté chute, ktoré my potrebujeme u tých detí podporiť. Takže nejedáctvo. Ja mám webinár ako na nejedákov, keď sme ho začali robiť, tak na prvom webinári bolo 200 matiek. A proste toto bolo každý mesiac. Deti selektujú jedlo, nechcú jesť jedlo, robia rodičom láskavosť, že vlastne jedia, nefunguje tam dobré nastavenie proste rodinných systémov, nefunguje tam proste kopec vecí. A toto treba zmeniť. Chyba tam vzor rodiny, deti proste zaostávajú v raste, v mentálnom vývoji, rozvoj rečí, pribúda deti s okuliarmi, áno, deficity, DHčky. A neuvedomelé jedenie, prosím vás, keď už by ste si mali čokoľvek odniesť z dnešnej prednášky, tak si odneste to, že nikdy nekrmte dieťa akokoľvek staré pri mobile, tablete, telke, divadle, lebo maminy častokrát v zúfalstve, aby im to dieťa neumrelo od hladu, tak ich proste zhypnotizujú nejakým takýmto médium. A to je začiatok konca, lebo my potrebujeme u detí vybudovať vzťah k jedlu a nie proste ich odviesť tu ich pozornostiach. Takže keď sa bavíme o zdraví, životný štýl a prostredie, obrovský faktor, ale do akej miery ovplyvníme, ale neúplne všetko ovplyvníme. Takže ja učím maminy non-toxic domácnosti, robím s aromaolejmi, dá sa krásne čistiť bez chémie, nepoužívame chemické adiváže, lebo veľa ľudí netuší, že vlastne pokožka je absorpčný orgán a to, čo ja si tam nanesiem, tak ide mne do tela, nielen to, čo skonzumujem. Spánok, áno, samostatná téma. Existujú spánkové poradkyne, mám jednu kamarátku, robíme veľký projekt zameraný na celkové deti. Pohyb, výživa, čo budem hovoriť teda hlavne dnes, emócie, stres, o ktorých som už tak trošku načrtla a uvidím podľa času, do akej hĺbky ako pôjdem. No a toto než vám ukážem, tak sa vás popýtam, tí, čo si nestihli prečítať, tak čo si myslíte, že ktoré obdobie je najintenzívnejšie pre vývoj imunity detí? V ktorom období alebo veku, alebo tak? Prvé týždne. Prvé týždne? No, období ako potom doma kolení. Skvelé. Ja keď som si robila prieskum, tak väčšina maminiek hovorilo 3 roky. Že v 3 rokoch to mám začať riešiť, že keď ide dieťa do školky. V podstate vývoj imunity sa ukončuje niekde okolo 6. 7. roku. Ale prvé 3 roky sú najdôležitejšie, ale najkľúčovejšie je prenatálny vývoj,
pôrod, ako prebehne, medikamenty, ktoré tam prichádzajú, jak to dieťatko sa narodí, aj epidurál není v poriadku, jak si my myslíme. Som rodila 3-krát krásne, bez akejkoľvek chémie. Posledný pôrod do vody, to bola bomba. A dojčenie samozrejme, črevný mikrobióm, ktorý sa úplne dramaticky ako mení a umelé mlieko, bohužiaľ sme laktačná poradkyňa, niekedy sa udeje, že teda tie maminky nekoja. Ale zase, prečo nekoja? 3 dôvody. Prvý dôvod psychika, čiže ťažká popôrodná proste situácia, depresia, cisársky, nevyšlo to, zlyhala som, neviem čo. Nedostatočná výživa. Mamila, ktorá robila laktačné poradenstvo, kde som ja študovala, mi odobrala certifikát, pretože hovorím o výžive a podľa ich názoru sa nemá výživa vôbec riešiť. Ani u babetiek, ani u žien, čo je proste no way. Takže my sme tam mali veľké diskusie, pretože ja som povedala, že neexistuje, pretože keď žena nemá dostatočné živiny, vrátanie omega-3, keď som ja študovala v Londýne u jedného pôrodníka, tak už tam nás učili, že proste tehotná, ale aj kojaca matka na tvorbu mlieka potrebuje proste omega-3 kyseliny. No a tretí faktor samozrejme je nesprávne prisatie a tieto veci, kde vlastne sú poradkyne, ja nerobím takýto druh poradenstva, to už nedávam, ale mám online kurz, ktorý si tie maminky môžu pozrieť a vyvarovať sa tým chybám, ktoré robia klobučiky a hlúposť. Takže naozaj preto je dôležité začínať s tou osvetou v tom období, keď tá žena v ideálnom prípade len plánuje bábätko. Vieme, jak je dôležité dosytiť deficity na bunkových membránach, po potratoch, áno, po tom, čo sa rodia deti s vývojovými vadami. Ja som prešla si sama jednou takou cestou, takže mám tú skúsenosť. A ja vždycky, proste úplne mi zostáva rozum stáť, keď ja tej matke poviem, počúvaj, toto teraz takto dáme do poriadku, budeš mať pripravené telo, vieš, že všetko je, ja ukážem vám za chvíľku taký obrázok, pripravené. A sú matky, ktoré super sa tešia, idú do toho a sú matky, ktoré povedia, a ja to nepotrebujem, ja sa stravujem zdravo. A potom niekedy sa pozrieme na ten jedálniček a zdravé stravovanie u každého môže znamenať niečo iné. Lebo niekto si povie, zdravé stravovanie znamená, že varím doma. Ale varím segedínsky, vyprážené rezne, ideálne na slnečnicovom oleji, že? A všetky tieto prúšvy, tak sa povie v češtine. No, takže iba také ako zhrnutie, stráva zásadne ovplyvňuje rast, vývoj dieťaťa a vrátanie celej tej imunity. A to, čo sa deje v detstve, ovplyvní to, aká bude puberta, či tam bude plodnosť, neplodnosť. A práve u tých dievčat my veľa ovplyvňujeme už v tom prenatálnom vývoji, lebo to bábätko, dievčatko, má vajíčka už v našom brúšku. Áno, proste to je brutálne. Stráva je nástroj, jeden z nástrojov, ktorý máme a môžeme zmeniť naše zdravie. Poznáte ľudí, ktorí sa liečili na rakovinu a liečili sa aj tak, že fakt upravili ten jedálniček? Jak veľmi je to dôležité, že samozrejme zaradiť výživové doplnky, ale ja potrebujem tomu telu odľahčiť prácu a dať mu tam látky v tej prírodnej forme, ktoré ho vlastne podporia tú jeho samoregeneráciu. Pretože taká ďalšia ako message odo mňa, keď sa narodíme, samozrejme v závislosti od toho, v akom stave bolo telo našej mamy, tak máme predispozíciu dožiť sa takých 118 rokov. Áno, viete si to predstaviť, dožiť sa 118 rokov. Že? No. A môj muž povie, že ešte máme pred sebou spoločných proste 60 rokov. Áno. Ja si myslím, že tak možno 50, ale my vlastne tým, jak sa správame k tomu svojmu telu, jak žijeme, tak si postupne takto uchrajujeme. A naše telo má úžasnú samoregeneračnú schopnosť. A keď sú tu nejakí ľudia, ktorí sú tie analytické typy, tak naše telo funguje jak stroj. Stroj, ktorý je naprogramovaný našimi emóciami a potrebuje súčiastky, čiže látky, enzymy, živiny, aby robil to, jak má. Lenže keď to nemá, ten stroj, tak začne sa nám to tam kaziť. Ja si dám na to liek, ale nevyriešila som, že prečo sa mi to kazí. Takže moja cesta je ukazovať ľuďom, keď riešim chorých ľudí, že nebudeme zakrývať tú kontrolku v tom aute, ktorá ti bliká, že máš pokazený motor. My budeme hľadať príčinu, prečo tá kontrolka bliká. Lebo keď ju iba zakrieš, tak počasie ti to buchne a buchne ti to niekde inde. To vie Igor veľmi dobre, že keď dáme proste lieky na krvný tlak, síce sa nám ten tlak zníži, nevyriešili sme príčinu a tie ďalšie komplikácie. A u tých detí, keby ste vedeli, ako na jakých liečbách tie deti sú kortikoidných a tie matky jednoducho nevedia, že to nie je v poriadku, že to nie je normálne, že to môžeme robiť inak, lebo lekár povedal.
Ano? Takže ja mám v týme už aj pediatričky a plánujem proste veľký projekt, ročné vzdelávanie mamín v názvom zdravé rodičovstvo, že to všetko chlapí. Takže toto si zapamätajte. Všetko, čo zjem, aktivuje v mojom tele buď procesy, ktoré moje zdravie podporujú, alebo naopak. Zároveň, keď jem niečo, čo viem, že nie je úplne zdravé, čiže aj mne sa stane, že milujem vypražaný sied, dám si raz za čas, tak nikdy nie s výčitkami a vždy si to vychutnať. Pretože keď jem niečo a mám u toho výčitku, že ježiš, to mi teraz bude zle, no jasné, že vám bude zle, áno. Pretože to telo my programujeme našimi myšlienkami a aj napriek tomu, že vieme, že myšlienky majú obrovskú moc, naučiť sa krotiť a programovať naše myšlienky je úplne ako ťažké. Aby som povedala, že je to tá najťažšia cesta. No a toto je môj taký obľúbený obrázok, ktorý skoro na každom kurze ukazujem. Viete, čo je tá pôda? Ženské telo. V momente, keď ja sa rozhodnem, že otehotnem, tak to semienko jednak záleží, aké bude kvalitné, lebo vlastne prichádza mama, tatino, dve bunky, potrebuje sa riešiť nielen mama, ale aj tatino. Ale kam ho ja zasadím? Do zašpinenej pôdy, do nevyživenej pôdy? Podľa toho, čím polievam, podľa toho, čím živím tú rastlinku, tak sa dobre má. A aby rastla, musí na ňu svietiť slnko a to je tá naša psychika. To je ten druhý krok toho celého. A krásny obrázok som videla ešte pred veľa rokmi, že prečo zalievame kvetiny čistou vodou a nie Coca-Colou. Tak prečo do tých našich detí lejeme tú Coca-Colu a Fantu, dokonca džúsy? Veľa ľudí si myslí, že džús je zdravý nápoj. Ani náhodou džús nie je zdravý. Iné je, keď hovoríme o čerstvom freši, ale musíte to skonzumovať rýchlo a nie veľa kvôli fruktóze. Ja mám kurzy ku všetkému, online kurzy mám na všetko, proste, čo chcete vedieť, cukor, mlieko, všetko. No a prečo tá detská výživa? Pretože vplýva to na funkčnosť tela. Čiže, jak sa tie deti cítia, koľko majú energie, či majú pozornosť, jak rýchlo sa regenerujú, aký majú imunitný systém, jak nám spia, jak komunikujú, jak premýšľajú, jak zvládajú náročné emočné situácie, ktorými prechádzame my mami častokrát. Zároveň, čo som hovorila, čo sa deje v tom detstve, sa nám ukáže neskôr. A dve hlášky, ktoré neznášam. My sme to jedli a sme tu. Keď riešim. Viete, čo ja na to hovorím? Sme tu, ale pozrite sa ako. Ukážte mi 10 ľudí v tejto miestnosti, ktorí nemuseli niekedy brať nejaké lieky, nemali nejaký problém a majú imunitu, jak ja, že som 7 rokov nebola chorá. Ukážte mi takých ľudí. A predtým ja som mala so štítkou žľazou problémy, helikobaktera, ktorý sa nedal vyriešiť a zmenila som tú výživu vďaka môjmu prvému dieťaťu, lebo som si povedala, že tak stop. Ja tu nebudem proste krmiť dieťa nejakým sajrajkom a začala som študovať. Ale začala som študovať od odborníkov vo svete, proste úplne iné veci. Ja hovorím o veciach, ktoré tí ľudia, ktorí vyštudovali, vôbec netušia, že existuje nejaká fermentácia ovsených vločiek, čo to vlastne je a prečo to robí. To už zase vedia biochemici, ale ja som sa vzdelávala vo veľa inštitúciách, takže je to iné. Ale tukové bunky topujeme u detí v prvom roku, čiže keď ja bábätku dám tie blbé piškotky, čo tam všetci majú furt potrebu dávať, kde je proste lepo cukor, tak ja natopujem tomu babetku vlastne tukové bunky a naprogramujem mu chuťové poháriky na cukor zbytočne skoro. Moja 3,5-ročná dcera do 3 rokov nemala cukor a má rada sladké, čiže keď sme banánové mafiny, milión vecí sa dajú vysvetliť. Takú zmrzlinu mala teraz skoro 3,5 a to vždy sa snažím aspoň. No a správanie detí. Áno, to vieme, to je proste balance oil, toto nám krásne ukazuje, že u detí, ktoré sú hyperaktívne, ktoré sú proste depresívne a cukor, čo mám jednu prednášku vlastne, kde hovorím o cukre, v podstate rýchle cukry telo veľmi rýchlo vstrebáva, dojde taká ten nával tej energie, tie deti sú, my tomu hovoríme také ako nezvládnutelné, potom unavené, potom rýchlo hladné a toto je vlastne zase teória glykemického indexu, veľmi dôležitá. A cukor ničí baktérie skupiny B, ktoré sú vlastne kľúčové pre nervový systém, pre pokožku, pre veľmi veľa vecí. A keď sa pozrieme na najčastejšie chyby v detskom jedálničku, tak sú to ťažko stráviteľné jedlá, to znamená, malé dieťa má na tanieri mäso s rýžou, áno? Príklad. Mäso, bielkovina, živočíšna, ťažko stráviteľná, do toho škroby z tej rýže. Čo môžem urobiť? Miesto tej rýže tam dám
mrkvovo, batátové pyré, alebo zelerovo, zemiakové pyré, alebo len naparenú zeleninu. U tých malých detí sa bavíme, áno, do tých 3 rokov. Nekvalitné sacharidy, to bude otázka na vás za chvíľku. Nadbytok mliečnych výrobkov, veľký problém, preto mám vlastne prednášku o mlieku, prečo nepiť mlieko, že čo vlastne to spôsobuje a aké mliečne výrobky si vybrať a hlavne kvalitné. Málo zeleniny, absencia kvalitných tukov, naša téma, áno, lebo ľudia majú predstavu, že kvalitný tuk je proste slnečnicový olej a tam sme skončili niekedy. Konzumácia potravín s vysokým obsahom soli alebo konzervantov, prídavných látok, aróm, farby. Preto vlastne robievam pravidelne na mojom profile také ako okienko vzdelávacie čítanie etikiet, kde zoberiem výrobok a vysvetľujem, že čo a prečo nie a prečo inak. A dá sa aj v tých potravinách vybrať spomedzi tých výrobkov proste lepší, aj keď sa bavíme o rastlinnom mlieku alebo o čomkoľvek. A výživový poradca by mal mať takú úlohu, že každýkrát, keď ide do obchodu, nájde nový produkt, nejaký dobrý. A ja mám tú výhodu, že ja do obchodu nechodím, pretože tam posiela môjho muža a kupujeme len zeleninu, pretože my sme sa fakt naučili variť zo základných surovín. A to je taká ako ďalšie posolstvo. Várte zo základných surovín. Nekupujte výrobky, kupujte kvalitné základné potraviny. No a potom sú tu vlastne jedlá, ktoré nie sú výživné. Budeme hovoriť o obilninách. A u detí potom dochádza k selekcii. Proste častokrát deti. Stretli ste sa s deťmi, ktoré chceli napríklad len špagety čisté, bez omáčky, alebo len pizzu, len sacharidové jedlá. A my vieme, budem hovoriť dnes o črevnom mikrobióme, že práve zloženie črevnej mikroflóry ovplyvňuje naše chute. Takže ja potrebujem tuto na tejto úrovni pracovať. No a toto je ako samostatná story, o ktorej som už hovorila. Takže chýba spoločné stolovanie, vzor rodina. Sadneme si spolu, jeme spolu, toto je prvé, čo robím u detí, ktoré nejedia. Častokrát tá mama tam behá, proste všetkých tam obskakuje, nemá čas sa najesť. Druhé decko je pri telke a otecko si pritom číta noviny. Áno, pritom stolovanie je v podstate rodinná aktivita. Stretávame sa po celom dni na večeri, rozprávame, zdieľame, áno, a sme prítomní a sme spolu, lebo častokrát je málo takých chvíľ v tom týždni, že sme spolu. Nútenie do jedla, to je úplne akože najväčší problém, ktorý je, keď toto sa urobí u malého bábätka, lebo pediatér povie, že musí to bábätko spapať 200 ml príkrmu, tak pediatér povedal, tak ja to do neho natlačím. Bábätka, jak sa vyvíjajú, tak všetko si programujú a všetko sa učia a napájajú si to na emócie, ktoré pri tej činnosti zažívajú. To znamená, keď to dieťa cíti negatívnu emóciu v tej chvíli, alebo je nútené, blokne sa a nebude jesť. Dneska som dostala ďalšiu správu, 11-mesačné bábätko nie je. Áno, bežná záležitosť. Prečo? Prečo to tak je? Áno, samozrejme môžeme, ja vždycky idem po tých zdravotných aspektoch a riešim čo jak, ale robia sa chyby a preto mám webinár prvé príkrmy, kde učím tie maminky nielen čo tým deťom dávať, ako kedy, koľko, ale ako sa vyhnúť tomu, aby to dieťa zablokovali, čo všetko tam vplýva. Príklad z praxe. Dieťatko krmím, začnem sa hádať s mužom o niečom, lebo nezaplatil účet, kričíme po sebe. Čo si myslíte, jak to dieťa si tú potravinu, ktorú papa zaškatulkuje? Pozitívne alebo negatívne, áno? A toto je otázka, on mi zrazu nechce brokolicu. Ale máme finty, ako zase naučiť brokolicu. Takže vždycky sa všetko dá. Nepravidelný režim a stres, samostatná prednáška na 2 dní, áno, čo by sme mohli hovoriť. Takže keď sa zamýšľam nad tým, ako vyskladať jedálniček, preferovať lokálnu a sezónnu stravu. Vykašľať sa na nejaké striekané pomaranče v zime, radšej jablčka, kyslá kapusta, proste máme milión vecí, ktoré môžeme dať. Čerstvosť, kvalita, kvalitné tuky a ten jedálniček, my sme naprogramovaní na vysokosacharidové stravovanie, ale teraz je móda nízkosacharidové a protizápalové a hen také. Ja nie som zástancom žiadnych diét z jedného základného dôvodu. Vytvárajú stres. Sú proste stresujúce, pretože si musím odopierať. Ja ako mama, keď mám variť doma pre 3 členov úplne inak, tak sa môžem z toho úplne zmagoriť, lebo nič nerobím, len proste riešim, čo uvarím. A ja, jak mama, potrebujem predovšetkým byť v pohode. A na to, aby som bola v pohode, potrebujem odpočívať. Potrebujem aj toto u seba doceniť. Zelenina, ktorá by mala byť základom detského jedálnička, býva podávaná, keď ešte tak prvý rok v tých príkrmoch. A potom, keď to pozorujete, tak sa to začne vytrácať. Maximálne tak po vývare,
alebo na kraja, na paradajka. Pribúdajú deti, ktoré nechcú surovú zeleninu. Vôbec ani ovocie, mama nechcú melón. Verili by ste tomu, že také dobré veci tie deti nechcú. Proste toto sa všetko deje. A samozrejme častokrát je za týmto črevná mikroflóra, ktorú sme dieťatku my vybudovali v tehotenstve, alebo počas toho prvého roka tým, že však občas mu dám privináčika. A nič mu nie je. Áno? To je, čo som vám nepovedala, tá druhá obľúbená hláška. Tá prvá bola, že my sme to jedli a sme tu. A tá druhá je, že on mi to zjedol a nič mu nebolo. Jak to funguje? Áno. V ideálnom prípade to decko sa vám z toho dokrká, neviem čo, a ja viem, že som mu robila blbosť, ale v neideálnom prípade sa najprv neukáže nič v tom tele, dochádza k tým poškodeniam postupne a ukáže sa to na tej dlhodobej časovej vlastne. Takže zelenina by mala byť, minule v jednom rozhovore som použila slovo prepašovávaná do detského jedálnička, to znamená, keď robím bolonské špagety, tak do tej základnej omáčky nastrúham mrkvu, petržlen, cuketu, mesa tam dám menej, proste snažím sa nahradiť, alebo miesto mesa dám červenú šošovicu, bomba, áno. Čiže ja viem, jak to môžem urobiť, ale bežná mama, ktorá sa naučila variť od svojej mamy a vie uvariť všetko len so zasmažkou, áno, proste musí tam byť tá smotaná a musím potom odpadnúť, keď sa najem. Dobré jedlo je vtedy, keď vám dá energiu, a nie keď musím tráviť a dám si za tým ešte pivo, ale my si dáme pivo je super, ale jednoducho cieľom je naše telo tou stravou podporiť, dať mu energiu a vyživiť ho a nie ho proste zoťať. No a to vám ešte poviem tak poslednú vec, na ktorú ho povedala som vám o piškotách. O piškotoch to je taká jedna moja potravina, keď ma chcete vytočiť, tak povedzte, že dieťaťu dávate piškoty. A druhá potravina je krupicová kaša v krávskom mlieku. Áno, klasická pšeničná krupica v krávskom mlieku, ktorá sa vždycky varila. Je betón na črevá. A keď to dáte dieťaťu do roka, tak tá črevná mikroflóra proste v tom momente sa začína úplne ako likvidovať. Ale čo sa udeje, keď mu to dáte? Ono vám prespí celú noc, ale ono vám zrazu super spí. A prečo? Lebo má úplne zaťažené trávenie a to telo vlastne spotrebúva všetku energiu na to trávenie. Takže prosím, povedzte ľuďom, nech nedávajú deťom krupičnú kašu, môžu spraviť špaldovú krupicu od roka, kukuričnú krupicu, dať to do rastlinného mlieka, ja sa veľa venujem téme rastlinných potravín. A urobíte veľkú službu. Ovocie, častokrát deti jedia, keď zješ banánik, dostaneš cukru. Ano? To sú také tie ešte odmeňovacie stratégie, nefungujú ani odmeny, ani tresty, možno ste to zistili. Ovocie je pre dieťa samostatnou odmenou a uspokojenie sladké chuti, že u nás proste tajná, také čučoriedky ide s tatkom nakupovať, tak vždycky zhúkeca na čučoriedky a teší sa na tie čučoriedky. Tak, jak sa dieťa teší na čokoládu. Ja nedávam takéto veci. Ja dávam kvalitnú horku do kaše, ale žiadne proste Kinder, čokoládky a tak ďalej. Ja vždycky, keď o tomto hovorím, tak sa mi vybavujú také situácie, takže vám zase poviem ďalšiu. Každá moja prednáška je veľmi taká iná, pretože ja vždy hovorím, čo ma napadne. Keď môj syn prvý, ktorý má 11 rokov, mal rok, tak sme chodili do nejakého detského centra a bolo tam dievčatko, ktoré bolo doslova podvyživené. Áno, malo tak rok a pol, úplne ako kostra, bledá, už kruhy, už bolo vidieť, že obličky už, tako nebolo to dobré. Ja som vtedy ešte veľa nevedela, ale už som niečo vedela. A tá maminka jej dala Kinder čokoládu. A ja sa pýtam, že prečo? No ona mi nič nechce jesť, tak ja som tak šťastná, že dopadla tú Kinder čokoládu. Takže niekedy tie mami, oni nevedia. Ja im to nezazlievam, pretože v čom je problém? Nemáme kvalitné informácie prístupné k tým mamám, preto ku mne chodia pediatri na prednášky a ja normálne dám tú ponuku, že pediatri budú mať zadarmo prednášky u mňa. Aj veľa už ich dostalo, čo viem, ale ja chcem, aby prichádzali. Takisto aj gynekologovia. Chceme robiť proste osvetu, taky do ambulancií aj v spojitosti s výživou. Ja už som robila jedálniček do jednej pôrodnice a proste mám veľké plány, len nie vždycky je to jednoduché v tej našej spoločnosti. No, a teraz otázka na vás. Nejaká obilnina, povedzte mi nejakú obilninu. Rýchlo. Super. No, tak tu mám múdrych ľudí, lebo väčšinou, keď sa pýtam na obilninu, tak povedia rožky chleba. A obilniny sú jedna úžasná potravina, pretože obsahujú nielen sacharidy, ale aj rastlinné bielkoviny, dokonca kvalitné tuky. A obsahujú napríklad aj také beta-glukány v ouse a kopec vecí. A my potrebujeme sa vrátiť k tomu stravovaniu, čo mali naše babičky, bohanka, pšeno, presne tieto staršie obilniny, alebo zaradiť do zucchinu, amarán. Áno,
jednoducho jačmené krúpy a minimalizovať klasickú pšenicu v jedálničku. Môžeme aj špaldové, ražné pečivo a tak ďalej, ideálne kváskové, ak môžem. Lebo klasická pšenica, viete, ak je prešľachtená, hnojená, likviduje črevnú mikroflóru. A čo tie deti, čo ich vidíme najčastejšie v kočíku? Bielý roštek. No. A myslíte si, že má nejakú výživu ten roštek? Pozrite sa na stránke Teska, nemám to tu, to mám, keď vysvetľujem etikety, čo taký roštek obsahuje. Trošku to zlepšili, keď sme začínali prednášky o výžive, tak tam bolo asi 30 položiek, už je tam možno iba 10. Ale vy ste čakali, že tam bude voda, kvasnice, sol, múka. No. Tam všelijaké mňamky a tie chleby celozrné, bacha na to. Častokrát ich kupujem, lebo sú krásne tmavé, sú zafarbované a častokrát majú horšie zloženie ako to biele pečivo. Takže ako som takto v hoteli, ja vždycky hovorím, že ja vlastne neviem, čo si mám dať, lebo ten celozrný nie vždycky je lepší. A býva v tom viacej tých farby a všelijakých záležitostí. A ešte vec, ktorá ma napadla. Nízkotučné výrobky. Nikdy nekupujte nízkotučné výrobky, pretože tým, že stratia chuť, lebo je odobraný tuk, mávajú ďaleko viac cukrov a je to v podstate blbosť, áno? Jedzme, kúšme, hryzme, potrebujeme proste zapojiť tieto základné vlastnosti. A základok jedálnička, aj nášho, aj detí, sú kvalitné obilniny a najlepšie, čo ráno môžete jesť, je kaša. A zase extrém, žijem zdravo, veľa ľudí, čo cvičí, zoberá ovsené vločky, dá to do jogurtu a pridá si tam ovocíčko. A myslím si, že to je super. Veľký prúser. Ja obilniny musím namočiť, keď sú celozrné, musím ich nafermentovať a hlavne vždycky uvariť. Keď si dám surové ovsené vločky, sú tam antinutrienty, ktoré komplikujú trávenie, blokujú vstrebávanie živín, proste. Toto ľudia nevedia. Áno, toto proste ľudia nevedia. Ideálne sú kaše varené cez noc. Sú také tie pomalé hrnce, v ktorých sa varia vyvarí. Ja mám jeden hrnec, ktorý robí všetko, to vám potom niekedy odprezentujem. A tam ja proste večer dám obilniny s vodou, nie s mliekom. Ale môžeme, keď chceme si to dochutiť trošku nejakým rastlým mliekom. Ale nemusíme, keď tú kašu dobre uvaríme, ona je božská. Dám si tam pravú vanilku, dám si tam maslo, môžem si tam dať banán, áno. Ale potrebujem tú kašu uvariť. A ráno, keď si dáte kašu, krásne vám to. Po noci sme dehydrovaní, potrebujeme zavodniť organizmus. Keď si dáte pečivo, vás to akurát vycucne, áno. Keď si dáte párky, to je horor, vajíčka, vy potrebujete energiu do obeda. Sacharidy, ktoré majú postupné uvoľňovanie práve z tých kvalitných obilnín, budete úplne inak fungovať, úplne inak sa cítiť. Diety, áno. Vykažlite sa na diety, vyskladajte si rozumne ten jedálniček, dajte sa do psychickej pohody, dajte si do rovnováhy omega-3, športujte a pôjde to. Ja nikomu nikdy nedávam dietu. Lebo čo sa deje? Schudnem, hladujem, strašne ako masaker. Za 2 mesiace som tam, kde som bola. K čomu? Ako som ja plýtvala do energie. No a strukoviny, potraviny, ktoré máme v jedálničku málo a mali by byť vybalansované s mäsom, pretože my sa prekrmujeme živočíšnymi bielkovinami, vajíčka, mäso, mliečne a rastlinné bielkoviny, kam patria aj tie obilniny, alebo strukoviny, oriešky, semiačka, máme vo veľmi nízkych hodnotách. Takže skúste si dať takú výzvu, že mäso v jedálničku 2-krát týždenne a nahráte bielkovinami napríklad nielen fazulová polievka, ale môžete si robiť šošovicový dál, môžete si robiť karbonátky z červenej šošovice, alebo omačku na tej cestoviny. A strukoviny naozaj majú veľmi veľa benefitov, ale tiež musí sa každá jedna sušená strukovina namáčať. Aj tá červená šošovica, ktorá sa rýchlo varí. Má to všetko zmysel, lebo fermentácia je úprava potravín, ktorá... Lušteniny, no. Fermentácia je proces úpravy, ktorá zlepšuje stráviteľnosť a zvyšuje biologickú využiteľnosť živín z tých daných dostupnosť. No. A mliečne produkty, áno, ale tie benefitné, čiže farmárske, so živými kultúrami, žiadne proste jogurty so zárukou mesiac, ktoré aj tak ani po tom mesiaci sa vám neopokazia. Žiadne produkty z veľkých mliekární, áno. Vy ste neverili, čo tam je v tých veciach, áno? Poznám sa s ľuďmi, ktorí robili vo farmasfére, robili v potravinárskom priemysle. Ľudia nás očkujú cez takéto produkty na rôzne veci, takže hľadajte farmy, alebo si kúpte dobré mlieko a vyrobte si ho potom. Je to úplne jednoduché a nepotrebujete k tomu nič. Mám v kurze recept s fečenou trúbou.
mlieko a živý jogurt a môžete si takto tie jogurty točiť. Potom samozrejme kvalitné síry, tavené síry, áno, také tie Bambinka, Lunexy. Tam máte, viete, koľko taviacich solí, Ečka, ktoré likvidujú obličky a toto sa dáva ročným deťom na chleb. Ešte ideálne šunka a tá mama si myslí, že dala som mu kvalitné živiny, ale len preto, lebo to nevie. Takže preto musí nás byť viac, aby sme tým mamám povedali, že toto nie je dobrá cesta. Skús proste mu urobiť nátierku z lučiny s nastruhanou mrchvou, oranžovú, alebo červená repa uvarená, nastruhaná do tej lučiny rúžovú, barvy natierku, do toho pažisku a kopec vecí, strukovinové natierky. No a mäso patrí do jedálnička, zase kvalitné farmárske kvôli hémovému železu, ale nie je nevyhnutné vo výžive. Áno? Vegánstvo u detí neodporúčam, lebo tam je fakt tých živín veľa deficitných, ale vegetariánstvo je možné, hlavne keď sa tam doplnia potom určité funkčné potraviny, ktoré vybalansujú ten deficit. A u detí pozor malých, ročných, hovädzie napríklad, keby ste dali jej ťažšie straviteľné ako telacie, tak je lepšie ako telacie. Áno? A pripravovať ho ideálne so zeleninou, to vieme, že aj pre nás je lepšie. A u tých väčších detí, ako už po tých 3 rokoch, školákoch, ktorí rastú, jasne môžem dať k tomu rýžu, ale vždycky aj zeleninu, aby tá zelenina proste tam bola na tom tanieri, aj u dieťaťa, ktoré nie je. Nespravím to, že akceptujem, že ono nechce to zeleninu, skúšam, hľadám cesty a hlavne ju jem ja. A zase mám obrázok. Sme v reštaurácii, je tam rodina, ktorá si dá všetci vyprážaný rezeň, hranolky, koniec. Všetci majú zeleninovú oblohu a keď dojedia, všetci tú zeleninovú oblohu nechali. Dieťa kopíruje rodičov vo veľa ohľadoch, ale niekedy tá maminka sa snaží, ale keď ten otec jej to sabotuje, tak to tiež nefunguje. Takže tam je veľmi dôležitá tá osveta v tom, že podľa toho, jak to naše dieťa bude jesť, podľa toho sa to naše dieťa bude mať. A podľa toho, jak sa bude naše dieťa mať, podľa toho sa budeme mať my. Áno, že to je celé také akože ten zatočený kolotoč a proste stále sa v tej špirálke točíme jak škrečkovia a nevieme sa proste z toho vymakať. Vajíčka, výborná potravina, áno, vitamíny B, Dčko, tryptofán, a to je zase dobrá informácia, tryptofán podporuje produkciu melatonínu, preto vajíčka je najlepšie jesť večer, aby ste dobre spali. A nie ráno, keď mám fungovať a premýšľať. Takže vajíčka super, omelety na veľmi, veľmi veľa spôsobov. Ale od sliepočiek, ktoré behajú a neďobkajú to hormonálne krmivo, pretože my deti prekrmujeme hormónami cez mäso, vajcia, mliečne výrobky a toto sa týka aj tehotenstva. Lebo sa začalo hovoriť, že rastú veľké deti z umelých vitamínov, ale v skutočnosti rastú z tých hormónov tých potravín. Ale samozrejme, že umelé vitamíny sú akorát tak ničom. My potrebujeme dobre vstrebateľné živiny pre tie ženy. No a toto je samostatná téma. Tuky, naša zjezino téma, ktorá je teda ako v strašnom stave. Ako väčšina domácností naozaj varí na tom slnečnicovom alebo repkovom, tom heliol, raciol a tak. Môžem variť aj na kvalitnej bravčovej masti, je to v poriadku. Ale najlepšie, keď chcem variť takú ako jednoduchú vec, nie zrovna smaženie rezňov, tak je olivový olej. Áno, a veľa ľudí nevie, že práve kvalitný olivový olej je termostabilný vďaka kyseline oleja, ktorá tam je. A vidíme to v tých testoch, že ľudia majú deficity tej kyseliny olejovej, častokrát ešte aj po zaradení oleja to mám. Začnú variť na tom olivovom oleji a je to super. Môžete variť, keď chcete smažiť, môžete na kokosáku, môžete na gíčku, áno, to sú všetko termoodolné tuky. A hlavne zaradiť rastlinné oleje alebo semiačka, áno, konopné, úžasná vec, konopný olej, samo sebe, áno. Konopný, tekvicový. Ranovi neodporúčam z jedného dôvodu, lebo rýchlo oxiduje, tým, že má najvyšší podiel tých omega-3 a do 2 týždňov by ste ho mali minúť, čo nejde. Takže lanové semiačka radšej, ale musia byť vždy čerstvo podrvené, lebo inak len vami prejdú a aj tak aj výjdu. Takže každá tá potravina v podstate musí byť nejak pripravená, aj tie oriešky. No, a toto ja už potom učím v jednotlivých kurzoch. No a samostatná kategória je pitný režim, to je to, jak som to hovorila o tej Coca-Cole, že prečo tie deti zalievame, máme furt potrebu zalievať sladkým niečím. Keď je leto, môžem robiť limonády, kde dám proste kúsky ovocia, dám tam kúsky uhorky, dám tam bylinky a keď mám dobrý domáci proste bazový sirup, tak dám na dno trošku toho bazového sirupu, aby tá limonáda chytila takú
vôňu alebo nádych, ale nebudem deti učiť na sirupovú vodu. A mlieko nie je tekutina, ale jedlo. Takže po roku najneskôr deti nemajú mať v jedálničku umelé mlieko, čo zase som včera v jednej diskusii bola za kravu, že takéto niečo hovorím, lebo však umelé mlieko je super. Ale umelé mlieko je super len pre tých výrobcov tých umelých mliek. Pre nás nie, lebo je drahé a možno praktické pre niekoho a pre deti rozhodne prospešné nie je, lebo keď sa pozriete na zloženie umelého mlieka a budete tam hľadať nejakú prírodnú zložku, tak viete, koľko ich tam je? 2. A preto ako ja tým mamám hovorím, vôbec ani do roka to umelé mlieko nemusí byť. Keď to dieťatko mi všetko už pekne pápa v 10 mesiacoch, tak ho odučím od toho umelého mlieka, lebo je to len návyk. Takže jedálničky, ktoré ja robím pre tie deti, sú jednoduché. Žiadne zložité a tá mama hlavne potrebuje byť v pohode a nestresovať sa. Nie vždycky je tá cesta jednoduchá. Keď zavádzam zmeny doma, potrebujem ísť pomaličky. Nie, že teraz prídem, vyhodím celú špajzu, poviem mužovi, všetko robíme na nič, ja som tu proste psychicky zdeptaná a je to k ničomu. Pomalinky, aj tie deti, aj keď, zase ešte jedna praktická rada, lebo to som vám chcela dať. Keď ste naučení na sladké, alebo tie deti sú naučené na sladké, závislosť na sladkej chuti znižujem tak, že postupne uberám z tej dávky cukru. To znamená, že keď pečiem bábovku, každý víkend, postupne budem dávať menej cukru. Áno? Takto sa dostanete minimálne na polovicu cukru. My sa včera s Evkou bavili, že keď máme recept, tak nedávame polovičnú dávku, ale dávame tretinovú dávku cukru a ešte niekedy je nám to už veľa, lebo sme proste zmenili si tie chuti. A to som ja bola, kedy bola prvé dieťa som odkojila na nutele. Teraz ja tú nutelu nedám, pretože to je čistý cukor. Ano, čiže moja črevná mikroflóra sa zmenila môjim stravovaním. Proste moje telo sa zmenilo a to neznamená, že si jedám sladké, lebo ja som dezertový typ po jedle. Ale presne si to dám vynimočne, dám si to s chuťou a viem, čo robiť preto, aby to fungovalo. No a to bolo o strave, iba tak ako veľmi jednoducho, bo hovorím, tie moje prednášky všetky majú tak 2 hodiny, každá jedna, takže tá téma je obrovská a ešte bude väčšia. Áno? Môžem sa opýtať na erytritol a xylitol? Sú to sladidlá, ktoré sú prípustné, ale xylitol, jak brezový cukor, u malých detí častokrát vyvoláva hnačku. Takže ani s týmto nepreháňať a platí to aj pre erytritol. Zo sladidiel ja mám rada kokosový cukor, lebo tam je aj teória toho glykemického indexu a hlavne pozor na umelé sladidlá aj na prírodnej báze, jak stevia, lebo my klameme telo. Ono dostane sladkú chuť, chystá sa telo reagovať inzulínom, ale neurobí to, lebo ten cukor sa nezvýši. A keď sa toto deje a klamem to telo, častokrát začne problém so spracovávaním cukrov. Takže radšej sladiť ovocím, to je super, alebo málo, napríklad aj týchto sladidiel, ale ja radšej preferujem kokosový cukor alebo veľa iných alternatív. Med? Med je skvelá vec, ale nie je sladidlo, on je liek. Ako náhle ho začnem používať jak sladidlo, prestane mi potom fungovať jak liek, lebo telo sa na ňo adaptuje. A zároveň med nesmiem zahrievať, lebo zničím v ňom všetko dobré. A sú dokonca názory, že je toxický po zahriatí, ale či to tak naozaj je, viete, ak to je so štúdiami, jedna povie to, druhá to, tak si vyberte, ale ako med rozhodne patrí medzi skvelé potraviny a keď si ho občas dáte niekam, je to fajn, ale keby ste jak veľa ľudí, proste tí včelári toho majú všade, tak fajn, ale už potom nám nefunguje pri tej chorobe, lebo ja mám webinár o imunite, kde učím, čo jesť, keď som chorá a tam dám ten med. No, ono, každé to sladidlo má zase svoje špecifikum. Niektoré dávam menej často a napríklad taký čakankový, topinamburový, kde je inulín, ktorý podporuje prebiotické zdravie čriev, tak je zase lepší. Ale hovorím, mám samostatnú prednášku o cukre, keď vás to potom zaujíma. No, ale čo chcem ja povedať, čo hovorím ja tým maminkám, keď prejdem vlastne tú výživu, jedálničky a túto tému, tak tam mám potom takú vec, že čo vám pediatér nepovie. Áno? A hovorím proste o tukoch a hovorím o rybom oleji, že prečo vlastne deti potrebujú ryby olej. Včera sme sa tu bavili na obede a deti rastú. Deti sa vyvíjajú a zase vám poviem takú pikošku. Výhoda je, že deťom, keďže sa rastú, tak sa im rýchlejšie obnovujú tie bunky. Takže my, keď si dáme antibiotika, tak si typnite, jak dlho trvá, kým sa nám tá črevná mikroflóra obnoví po antibiotikách. Ty nehovoríš, že vieš. 2 roky.
A niekto si tie antibiotika dáš, a dám si probiotika. U detí to je samozrejme rýchlejšie, ale samozrejme oni potrebujú na to, aby tie bunky správne sa regenerovali, vyživovali, potrebujú ten rybí tuk. Takže ja im to hovorím, že proste keď vám dieťa rastie, aby sa vám správne vyvíjalo, aby nevznikali ekzémy, alergie, intolerancie, potrebujeme sa postarať o zdravé bunky. A potom im hovorím samozrejme rozvoj reči, lebo veľa maminiek rieši, že deti nerozprávajú. Rozvoj rečí, spánok. Proste niektoré bojujú s tým, že tie bábätka sa im často budia, jasné, bábätko sa kojí a tak ďalej, ale častokrát je to ten deficit DH kyseliny. A potom im samozrejme hovorím o tom, že musí byť kvalitný, čistý, chránený proti oxidácii, to všetko, čo viete, ale na toto ich upozorňujem pri konkurenčných olejoch, aby sa dali pozor, aby to neboli oleje z trštiek pečene, ktoré obsahujú vitamín A, pretože ten je toxický vo vyšších dávkach, môže otraviť tie deti doslova a zlikvidovať pečeň. A keby ste taký olej, taký nejaký Mellerstrand, kde je z trštiek pečene, tomu dieťaťu podľa nášho testu nadávkovali na 4-násobok, tak ho môžete ako... Veľmi to nemusí dobre skončiť. Takže zdravie vychádza z bunky a hovorím im veľmi jednoducho tým maminkám. Áno, keď budete predávať riešenie maminkám, tak vám naozaj hovorím, že vo väčšine prípadov to bude chcieť veľmi fakticky, stručne, jednoducho a možno tým spôsobom. Predstav si, aké by to bolo kedy. Lebo reálne ja medzi mojimi, ja mám 300 rodín, momentálne cez 300 už prichádza to, neviem. Sú tieto prípady, prídu ku mne v dezolátnom stave, prvé mesiace mi vyplakávajú, to vôbec nefunguje, áno, a potom zrazu. A potom mám rodiny, kde to hneď zafunguje. A možno je to aj o tej viere tej mamy. Veľa robí. Tá viera placebo v iných veciach. No a črevná mikroflóra, mám samostatnú prednášku o imunite, kde sa venujem tomu, čo jesť pre zdravé črevo a čo nejesť pre zdravé črevo. Takže v podstate črevný mikrobióm konkrétne je proste neskutočne veľa baktérií, sú tam dobré aj zlé. Keď sú dobré v prevahe a majú tie patogény pod kontrolou, máme sa dobre, ako náhle sa to tam naruší, častokrát po tých antibiotikách alebo po črevnej víroze, tak začnú problémy. Často sa stáva, že dieťa po črevnej víroze, to je prvé, čo sa pýtam, keď prídu, že dieťa im prestalo jesť, tak sa pýtam, či neprešlo črevnou vírozou. A zmenila sa tá črevná mikroflóra, sa ako rozbila a ovplyvnilo to vlastne tie chuti. A zároveň črevný mikrobióm je napojený na ostatné systémy nášho tela a jeden z najdôležitejších je mozog. Je tam priamo vlastne dráha z čreva do mozgu, takže keď ja nemám v pohode psychiku, nemám v pohode črevo, a keď nemám v pohode črevo, nemám v pohode psychiku. Takže vlastne nikdy nebudem v rovnováhe, aj keď si dosytím bunkové membrány, ale nedám si do poriadku črevo a preto máme my náš zinobiotik. Áno, ja používam ešte zelené potraviny, ja kombinujem, ale zinobiotik v tomto je skvelý, lebo je vlastne prebiotickou vlákninou, ale potrebujem niekedy aj probiotika, ale vôbec ich nemusím užívať celý rok. Dobre je meniť tie kultúry a oni sú len takou signálnou molekulou, ktorá naštartuje, aby tie naše prirodzené probiotické baktérie v črevách sa dali do poriadku. A jedna zaujímavosť. Viete, kde sú základné kmene probiotických baktérií, také, ktoré, keď už niekto má fakt tú črevnú mikroflóru úplne mŕtvu, myslím v potrave. V pôde. V zemi. Preto sú deti, ktoré jedia zemi. Jako majú na to niekedy aj iné dôvody, ale jedna z nich je, že intuitívne cítia, že potrebujú proste doplniť tieto základné probiotické baktérie. A takisto nám jedia veľa chlorelu, lebo ona robí veľa s týmto tiež. Takže to telo častokrát u tých detí funguje na tej intuícii, o ktorej sme tu hovorili. A my, keď tie deti pozorujeme a vnímame, tak vlastne vieme krásne odpozorovať, že kde je problém a vieme potom s tým pracovať. Ale toto vie len vedomá matka. Nevedomá matka ide do lekárne, hľadá zázrak, ktorý beta-glukánové sirupčeky, plné cukru, sorbonov draselných, ktoré vlastne likvidujú črevnú mikroflóru. Beta-glukán v pomalých neúčinnej forme, ale máme beta-glukán. Áno? K tomuto mám samostatný kurz detskej aromaterapie tehotenskej. Aroma oleje sú koncentrované výťažky z rastlín, ktoré dokážu zázraky. Sú normálne štúdie v Petriho miskách, likvidujú streptokoka, angína, proste stafilokoka a kopec iných vecí. Takže používajú sa preventívne na non-toxic život, na očistenie ovzdušia, pôsobia na emócie veľmi silne. Pri depresiách, pri nespavosti, pri
tom, keď potrebujeme energiu. Keď sa človek s nimi naučí pracovať, tak nikdy nechce žiť bez esenciálnych olejov. A ja som sa venovala aromaterapii veľa rokov, aj som chcela ísť na kurz, ale hovorím, to sa nedá všetko. Takže mám babu, úžasnú babu, ktorá sa dostala k aromaterapii cez mňa a teraz proste tým žije. Takže tam sa starám mojich klientov a ja sa starám už len o tú výživu a o tie tehotné, čo je v podstate pre mňa to kľúčové. Ale keď si kúpite olejček v obchode, 100% čistý za 8 €, tak on bude síce čistý, ale neurobí vám vôbec žiadne zdravotné účinky. Pretože od toho, jak sa vyrába ten olej, tak závisí, či sú tam aj tie účinné látky. Takže mám na to 5 € prednášku, kľudne vám ju dám zadarmo, kto bude chcieť v online o aromaterapii takú úvodnú. No. A to dám 5 minút a potom dám ten záver. Takže nebudem sa tu príliš rozkecávať. Mám túto časť zaradenú práve v tej prednáške o imunite. Tam riešim imunitu z pohľadu psychosomatiky. Ale dieťa je napojené na matku minimálne do 6 rokov, niekedy aj dlhšie, pokiaľ sa neurobí tzv. Prestrihnutie pupočnej šnúry. To je zase samostatná téma. A keď ja ako matka nie som v pohode, akokoľvek, sama so sebou, v partnerskom živote, tak to dieťa v pohode nebude nikdy. Môžem sa rozkrajať, kúpiť výživové doplnky za 200 € mesačne, môžem mu dávať biostravu bez jedinej chémie, ale keď ja nebudem v pohode, tak to dieťa v pohode nebude nikdy. Takže to je odpoveď, že prečo, ja to tam vysvetľujem, prečo keď idú deti do škôlky, sú choré, ale nemusia byť choré. Áno, proste odhľadnúť od výživy v zmysle tej psychosomatiky. Takže k tomuto poviem len toľko, že mysel ovplyvňuje pocity, tie ovplyvňujú fyzické telo. Takže v podstate v našom tele neexistuje myšlienka bez toho, že by niekde v tom fyzickom tele nejako nepôsobila. Takže keď som šťastná, mám radosť, moje telo sa teší. Keď sa trápim, som smutná, mám strach. Keď mám strach z niečoho, o peniaze, o dieťa, produkujem stresové hormóny adrenalín, kortizol. A tie sú nadradené našej imunite. Takže nemôžem čakať, že budem mať dobrý imunitný systém. Takže keď mi ochorie dieťa, ja nebudem tam sa stresovať a čakať, čo ešte z toho vyleze. Ale ja sa nastavím pozitívne, podporím dieťa výživou, podporím ho dobrým jedálničkom, doplnkami, nasadím prípadne bylinky a som v pohode, poviem si, tak si dobre, s dieťaťom teraz doma deň oddychnem. A ja viem porovnať, máme 3 deti, 2 mám moje, 1 mám vyženené, alebo jak sa to povie. A viem to porovnať u každého toho jedného dieťaťa, celé to, jak vlastne sa žilo, jak sa pristupovalo. A zopakujem to znovu, deti sú našim výsledkom. Výsledkom toho, čo my sme urobili. A pokiaľ mám dieťa choré, je to pre mňa ťažké, keď ja si toto uvedomím a zistím, že ja za to môžem. To však neznamená, že to nemôžem zmeniť. Vždy môžem veci zmeniť. A nikdy nie je proste neskoro. Aj keď mám 20-ročné. Nikdy nie je neskoro, pretože naše telo je úžasné a dokáže sa naštartovať, obnoviť, zregenerovať a uzdraviť. A toto keď tí ľudia pochopia, a pochopia to, že nemusím za každej proste mať zázračnú tabletečku, alebo ja neviem čo, kde je plno chémie, ktorá mi to telo vlastne na tej druhej strane oslabuje, tak sa mi to vlastne podarí. No. A ja a Zinzio som vám chcela povedať, ja som vedela, že omega-3 sú základ zdravia, so zelenými potravinami robím 7 rokov a vedela som, že chcem kvalitný olej a dostalo sa ku mne Zinzino asi pred 5 alebo 4 rokmi, keď už bolo v Prahe, neviem odkedy je v Prahe. Jak dlho ste v Prahe? Čechám. No, tak sa dostalo ku mne cez môjho svokra, lebo moji súčasní svokrovci sú tiež taká UFO rodinka, my máme také diagnostické prístroje, biorezonanciu, všetko, čo si myslíte, máme. A toto je môj muž Daniel, my pracujeme spoločne, pretože on pracuje s rodinami po tej psychickej stránke a rieši ten krok B. Ja robím telo a robím diagnostiku a Dan, tým, že je psychológ, ale robí neurolingvistické programovanie. Hypnózu, EMDR, EMI, Somatic Experience, proste techniky, ktoré sa učia vo svete a vlastne nikto ich nevie všetky, tak keď nastúpia k nám páry, rodiny a my dvaja si ich takto vezmeme a dostanete taký ten rozbitý stroj a my urobíme toto, tak vyjde z toho krásne zdravé zariadenie, zdravá rodina a zdravé deti. A toto si ja želám, proste, aby bolo viac a viac takých. Nielen, že dám do poriadku deti, ale aby pribúdalo zdravých rodín a o tom je vlastne zdravé rodičovstvo. Z mojej strany všetko. Ďakujem.